Stalo sa už pravidlom, že Centrum voľného času udeľuje na konci školského roka Stonožkino vysvedčenie, čo je vlastne záverečný koncert záujmových krúžkov. Dom kultúry bol v utorok 21. júna obsadený do posledného miesta. Svoje ohybné telá ukázali tanečníci z Centra voľného času od najmladších až po dlhoročných tanečníkov. Tých záujmových útvarov bolo tento rok naozaj veľa, bolo ich okolo 100. No a momentálne dnes večer sa nám predstaví okolo 170 tancujúcich detí i mládeže v programu, kde budeme udeľovať tzv. Stonožkine vysvedčenia. Dom kultúry bol naozaj plný tanca. Predstavili sa tu tanečné prípravky, všetky vekové kategórie skupiny Sony, hip-hopová skupina Keksy, mažoretky Spirit, ale i detský divadelný súbor Stonoha a CVčkarskí speváci. Všetci tanečníci dostali Stonožkino vysvedčenie a niektorí boli i ocenení. Objavom roka sa stal tanečník Albert Macek a mažoretky Spirit Junior. Cenu súbor roka a tortu dostali tanečníčky Andy Jakubcovej, Sony Deti a osobnosťou Stonožky sa stala dlhoročná učiteľka mažoretiek Lenka Čmaradová.